tieto dni sa nás pýtate, čo je také nové pri príležitosti nového školského roka. Dovolte, aby som vám to pomerne názorne ukázal. Dobre si pozrite tento objemný dokument. Je to školský vzdelávací program na jednej z našich stredných škôl. Takéto objemné dokumenty museli donedávna vypracovávať pedagógovia už pred začiatkom školského roku. Trávili tým dlhé a dlhé týždne. Našou zmenou, tým, že sme umožnili, aby sa časti tohto obrovsky náročného dokumentu nahradili štátnym vzdelávacím programom, klesá objem práce pedagógov na školách. Keby som to mal vyjadriť objemom toho dokumentu, tak to klesne možno na štvrtinu. To znamená výrazná zmena. Pedagógovia nebudú musieť prechádzať tou tortúrou, ktorú prechádzali donedávna, tým, že sme novelizovali školský zákon, majú oveľa menej práce ako doteraz. Nie je to zďaleka jediná zmena. Znižovali sme administratívnu záťaž v mnohých ďalších smeroch. Počuli ste, že novelou školského zákona sa napríklad umožnilo vedenie triednej knihy v elektronickej podobe. A mnohé školy sa snažili už pred touto legislatívnou zmenou o vedenie triednej knihy v elektronickej podobe. Niekedy tak, že balancovali na hrane zákona. Niekedy naopak to robili tak, že sa zdvojnásobila záťaž pre učiteľov, pretože v niektorých konkrétnych prípadoch robili elektronickú triednu knihu a zároveň ešte v ten istý deň robili triednu knihu aj v papierovej podobe, čo rozhodne nie je niečo, čo umožňovalo alebo čo zjednodušovalo život pedagógom. Zákon nastavil podmienky jednoducho. Môžete viesť odteraz dokumentáciu aj v podobe elektronickej triednej knihy. Stačí, keď sa na konci roku vytlačí, zaarchivuje, to je všetko. Ďalšou významnou zmenou je značné zjednodušenie tlačiv, ktoré sa v školskej praxi používajú. Opäť dovolte, aby som bol pomerne názorný. Mám tu jedno tlačivo, to je návrh na vzdelávanie dieťaťa so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. V predošlej praxi mal takýto návrh 9 listov, dnes po novom 4 listy. Opäť zjednodušenie, tie 4 listy je tak či tak pomerne veľa vyplňania, ale je to oveľa menej ako celý ten priestor, ktorý museli vyplňať, keď mali tento naozaj objemný dokument. Okrem toho sme umožnili vydávať polročné vysvedčenia bez písomnej žiadosti, keďže tá administrácia naozaj príliš zaťažovala školy. Ďalej, v základných školách sme zrušili povinnosť vytvárať 5 rôznych typov dokumentácie. Prečo? Častokrát údaje, ktoré táto dokumentácia obsahovala, boli zduplikované alebo striplikované v iných dokumentoch alebo sa dokonca v praxi ukázali ako úplne nadbytočné. Medzi tých, alebo tých 5 rôznych typov dokumentácie je následovných prehľad o rozsahu pedagogickej činnosti pedagogických zamestnancov a odbornej činnosti odborných zamestnancov. Ďalej ročný plán kontrolnej činnosti riaditeľa a zástupcu riaditeľa. Ďalej návrh výletov, výcvikov, exkurzií a škôl v prírode. Potom rokovací poriadok pedagogickej rady. A nakoniec plán činnosti metodických združení a predmetových komisií. Ďalej, školy organizujú školy v prírode. V tejto súvislosti sa zrušil vyžadovaný písomný súhlas riaditeľa vysielajúcej školy na organizovanie školy v prírode. A taká možno moja obľúbená perlička, pracovná náplň zdravotníka, ktorú musel vypracovať riaditeľ školy, keď sme sa bavili o tomto konkrétnom tlačive. Bol to taký typický príklad, keď nikto nevedel zdôvodniť, prečo sa to robí. Zdôvodnenie zo všetkých strán bolo, no lebo sa to už robilo dlhé roky. Naše aktivity v tomto smere nekončia. Keď sa rozprávate s učiteľmi, vidíte, že dve školy, dva rôzne prístupy. Na jednej škole vám učitelia povedia, nás vlastne nič zvlášť nezaťažuje, všetko máme pomerne dobre zorganizované. Na inej škole, častokrát v rovnakej lokalite, sa dozviete, že majú obrovské množstvo papierovania. Tí učitelia na vás vychrlia sťažnosti na to, čo všetko musia vyplňať. Prečo? Okrem týchto systémových vecí, ktoré sme vám dnes predstavili a ktoré vieme riešiť, alebo vedeli sme ich vyriešiť,
priebehu ostatných týždňov a mesiacov z úrovne ministerstva naozaj pomerne rýchlo. Sú tu iné problémy. Častokrát riaditelia zápasia s tým, ako vlastne majú riešiť vnútorný chod školy tým, že si nastavujú rôzne manažerské procesy a administratívne procesy. Niekde to vedia urobiť naozaj veľmi efektívne. Ten riaditeľ odbremení učiteľov a vie si pomerne efektívne na svojej úrovni zorganizovať administratívu. Inde je tá administratíva hodená naozaj na plecia učiteľov. Podobne máte rôzne prístupy od regiónu k regiónu. Niekde vidíte zriadovateľov, ktorí požadujú určité druhy tlačiv, iný zriadovateľ ich nepožaduje. Takže sú naozaj, tá školská prax je naozaj veľmi, veľmi pestrá, veľmi rôznorodá. Našou snahou je na jeseň rozbehnúť ďalšiu vlnu debirokratizačných opatrení tým, že budeme aj usmerňovať školy v tom, ako majú postupovať pri nastavovaní procesov svojho vnútorného chodu a pri nastavovaní administratívnych procesov, pretože, opakujem, z mnohých škôl to vychádza ako naozaj veľmi ostrá požiadavka. Jednoducho stále sú zaťažovaní rôznymi administratívnymi procesmi, ktoré sú zduplikované alebo častokrát nie sú ani nutné. Takže berieme tú úlohu na seba ako ministerstvo, nevyhovárame sa ani na iné štátne organizácie, ani na zriadovateľov. Berieme to ako fakt, že je naozaj rôznorodá pestrofarebná prax a chceme, aby učitelia mali čas na to, na čo majú skutočne mať dominantnú časť svojho času, to znamená na prácu v triede.